Všetkých vás zdravím. Určite ste videli na YouTube, na internete všelikade pozavesované rôzne videá zariadení, ktoré by mali pracovať s účinnosťou vyššou ako 1, čiže generátory na voľnú energiu. Dnes by som chcel predviesť naše zariadenia a odprezentovať 3 objavy, ktoré sa nám podarilo urobiť. A začneme s pohonnou jednotkou, ktorá pracuje v rozpore s fyzikálnym zákonom, a nebudem vám predvádzať nejaké video, na ktorom niečo beží a budeme tvrdiť, že takto pracuje. My vám matematicky a dokonca aj prakticky dokážeme, že takéto zariadenie v praxi funguje, alebo že fyzikálny zákon o pôsobení síl je nesprávny. Dneska je 4. novembra 2013 a máme tu posudok, ktorý som si nechal vypracovať na základe nakreslených výkresov, kde boli znázorňované pôsobiace sily na zariadenie, ktoré sa hýbalo, alebo ktoré by sa malo hýbať bez toho, aby nám pôsobili vonkajšie sily, čo je teda v rozpore s Newtonovým pohybovým zákonom. Je to 3. Newtonov zákon, ktorý hovorí, že aby sa teleso začalo pohybovať alebo meniť rýchlosť či smer svojho pohybu, musí nám pôsobiť vonkajšia sila. Posudok vypracoval docent inžinier Stanislav Minárik, PhD, 14.8.2008 ešte. Odvtedy sa pretovkam pokúsmi presvedčiť pánov fyzikov, že tento zákon je nesprávny. Najprv budem citovať z predmetného posudku, ktorý bol vypracovaný docentom inžinierom Stanislavom Minárikom. Takže v zariadeniach pozostávajúcich z pohonných jednotiek a hnaných sústav existuje viacero síl, ktorými pôsobia jednotlivé časti uvedených zariadení na seba navzájom alebo na objekty nachádzajú sa v ich okolí, to je na objekty, ktoré nie sú súčasťou týchto zariadení. Sú to vonkajšie telesá. Sily vzájomnej interakcie medzi jednotlivými časťami samotného zariadenia sa nazývajú vnútorné sily sústavy. Vnútorné sily pôsobia v zariadení na princípe akcie a reakcie. Ak sila, ktorou pôsobí I tá časť zariadenia na J tú časť toho istého zariadenia, potom podľa 3. Newtonovho pohybového zákona, zákona akcie a reakcie, platí, že FIJ rovná sa FJI. Všetko sú to vnútorné sily. Kde FJI vnútorná je sila, ktorou pôsobí J tá časť zariadenia na I tú časť. Sila FIJ vnútorná sa nazýva akcia, sila FJI je reakcia. Podľa zákona akcia a reakcie sú obidve uvedené sily rovnako veľké, opačne orientované a ležia na jednej priamke. Z rovnice vyplýva, že vektorový súčet všetkých vnútorných síl pôsobiacich v sústave je rovný 0. Vnútorné sily pôsobiace v sústave sa navzájom kompenzujú a v rovnici sa nevyskytujú. Takéto vnútorné sily preto nemôžu udeľovať nenulové zrýchlenie ťažisku celého zariadenia a meniť jeho pohybový stav ako celku. To znamená, že vnútorné sily sústavy nemôžu byť hnacími silami. Hnacími silami môžu byť len sily, ktorými pôsobia jednotlivé časti zariadenia na objekty, ktoré nie sú súčasťou samotného zariadenia, tzv. Vonkajšie sily sústavy. Teraz by som vám názorne predvedol práve tento prípad, ktorý bol popisovaný a ktorý teda platí za optimálnych podmienok. Ale to znamená, že máme bezváhový stav, máme vákuum. Hej. A máme tu teleso, duté teleso, ktoré je vybavené zdrojom sily a je tu nejaké závažie, akoby projektil, ktorý táto sila, ktorú tu máme, vymrští týmto smerom. Sila F1 sa rovná 100 Newtonov, napríklad, aby sa nám lepšie počítalo. To znamená, že keď udelím 100 Newtonovú silu vlastne tomu projektilu, ktorý sa začne hýbať, tak automaticky akcia, reakcia, tak pôsobí mi aj opačným smerom 100 Newtonov. Hej. To znamená, že celé toto teleso duté sa mi posunie smerom sem a táto sila
máme F1, to je akcia. Následne sa stane to, že projektil preletí celým tým prázdnom, ktoré teraz aj pohybuje už určitým smerom a narazí na opačnú stenu, teda vznikne reakčná sila, ktorá je F2. Tiež sa rovná 100 N. To znamená, že akcia sa rovná reakcii, teleso sa v tom momente, keď sa posunulo, vráti sa do pôvodného stavu a nič sa nestalo. V tomto prípade F1 sa rovná sila F1, akčná, sa rovná sile F2, teda reakčnej. Toľko Newtonov zákon. No, teraz si predstavíme túto istú situáciu. Za tých istých podmienok nachádzame sa v obáku v bezváhovom stave. S tým rozdielom, že vnútri náplň je vzduch alebo nejaký plyn. Myslím si, že netreba vysvetľovať každému jasné, že keď sa niečo pohybuje, nejaké teleso pohybuje vo vzduchu alebo v nejakom plyne, tak vzniká tam trenie, čiže plyn kladie odpor tomuto telesu a teleso vlastne odozdáva svoju kinetickú energiu týmto odporom, alebo títo straty tam vznikajú nejaké. A teleso samozrejme spomaluje svoju rýchlosť pohybu, čiže stráca sa výška energie kinetickej tohto telesa. To ale znamená, je logické, že kebyže máme vnútri vzduch a urobíme ten istý proces, teda 100 N udelíme silu tomu telesu, ktoré sa bude hýbať, tak samozrejme, že ten vzduch, ktorý je vnútri, alebo plyn, bude odvádzať nejakú silu do strán. A toto sú straty. To znamená, že to teleso, ktorému sme udelili 100 N silu, stráca na rýchlosti a keď narazí na opačnú stranu tohto zariadenia alebo toho dutého telesa, tak už nemá 100 N, ale napríklad, aby sa nám to ešte počítalo, dajme tomu, že stráti 10%, tak má len 90 N. To znamená, že teleso stratilo 10% svojej kinetickej energie, to znamená, že má len 90 N. To ale teda znamená, že máme tu novú silu, ktorá tu pôsobí, a to je sila F3. Sila F3 sa teda rovná 10 N. To teda znamená, že sila F1, 100 N, nám posunie celé toto zariadenie, celé to duté teleso nám posunie nejakým smerom, povedzme, aby sa nám zase ľahšie počítalo, posunie ho 10 cm. Na opačnej strane po stratách už máme len 90 N, ktoré by sa rovnali 9 cm. To znamená, že v konečnom dôsledku by sa nám celé teleso posunulo o 1 cm. Čo teda je v rozpore s práve menovaným alebo citovaným zákonom. Do vzorca by sme to potom zapísali tak, že vlastne sila F1 je akčná sila, ktorá sa rovná 100 N, ale sila F2 reakčná už je len 90 N, pretože musíme od nej odrátať F2 minus F3. To sú tie straty, ktoré teleso stratí pri pohybe plynom a ktoré nakoniec teda vyústia do toho, že vzorec sa zmení tým spôsobom, že F1, akčná sila, je väčšia než F2. Hej? Čiže 100 N je viac než 90 N. Teraz si predstavíme príklad rozdelenia týchto síl trošku iným spôsobom, pretože pre niekoho môže byť toto nepochopiteľné, tie straty sa tam dosť ťažko počítajú, ale nemusí to byť logické, tak to vysvetlíme ešte trošku inak. Druhý nákres, ktorý hovorí o tom, že silu akčnú odvedieme následne tak, aby reakčná sila bola odvedená o 90 stupňov a pôsobila iným smerom. Čo sa nám stane? Ja si predstavím, že máme nejaké teleso v bezváhovom stave obláku, aby si to ľahšie počítalo, bez nejakých strát a tak ďalej. Máme tu zdroj sily, 100 N napríklad, máme tu závažie na ramene, ktoré je otočné. Udelíme
závažiu, napríklad o váhe 1 kg, udelíme mu silu a vymrštíme ho vlastne od zdroja sily smerom tak, ale odvedie ho vlastne rameno tej páky, ho odvedie o 90 stupňov. Teraz, keď chcete naštvať svojho profesora fyziky, nakreslíte mu takýto podobný obrázok a nech vám vypočíta, o koľko centimetrov sa posunie celé to zariadenie v momente, keď udelí tých 100 N silu tomu závažiu. Posunie sa týmto smerom o nejaké centimetre, čo sa dá vyjadriť matematicky. Následne samozrejme sa teleso odvedie, teda to závažie sa odvedie o 90 stupňov tou pákou a narazí presne do tohto miesta, čo je nejaká pevná priečka, ktorá je upevnená na tom zariadení, o ktorom sa bavíme. Teraz je otázka, koľko newtonov, akou silou, koľko newtonovou silou narazí do tej prepážky. Tým, že narazí, tak samozrejme odozdá kinetickú energiu a nastane pohyb smerom sem. Zase dá sa to veľmi ľahko vypočítať v centimetroch, ale tieto prepočty si nechajte vypočítať svojim profesorom fyziky, bude toto zaujímavejšie, k akým záverom prídu. Samozrejme nám tu pôsobí ešte odstredivá sila, ktorá tiež sa dá vypočítať, takže nech sa páči, nechajte si vypočítať aj túto silu. A táto sila vlastne podľa toho zákona o pôsobení telies, tak táto sila by sa mala rovnať týmto dvom silám, respektíve mali by sa vyrovnať. Čiže to teleso, keď sa posunie týmto smerom niekoľko centimetrov a týmto smerom niekoľko centimetrov po náraze, tak vlastne táto odstredivá sila by ho mala zase vrátiť sem, čiže nemal by sa stať vôbec nič. Lenže matematicky, keď to zdôvodňa, tu sú nejaké straty, dajme tomu, že 10% zase, tak logicky by tu malo byť 90 N náraz. Lenže potom zase nesedí tá odstredivá sila, pretože keď my zrátame tie sily, 100 N je akčná sila, 90 N reakčná, 10% sú straty, čiže 10 N sú straty nejaké a máme tu odstredivú silu. Lenže potom nám nesedí výpočet, pretože už tu máme 100 N spolu s tými stratami, ktoré sa rovnajú 100 N, ktoré sú zdrojom teda tej sily. To znamená, že odstredivá sila by nám v podstate, keby sa takto vychádzalo tým pánom fyzikom, tak odstredivá sila by vlastne tam bola navyššia sila. To znamená, že by vlastne potvrdili perpetuum mobile. Čo sa teda určite nestane týmto ľuďom, niečo takéto nepotvrdia, tak začnú vymýšľať, špekulovať a budú to nejakým spôsobom upravovať. Aby sme dokázali týmto ľuďom, že skutočne je to také jednoduché a že skutočne sa dá takto urobiť, tak máme k dispozícii aj praktický dôkaz a takisto máme k dispozícii, pretože my sme tieto dáta nahádzali do simulačného programu Algodu, ktorý pracuje s fyzikálnymi vecami a v tomto programe to pracuje. To zariadenie presne tak, ako my hovoríme. Čiže fyzika ako taká, na základe ktorej zákonov je postavený simulačný program, sama si vyvracia, tým ako pracuje ten program, sama si vyvracia to, že ten zákon Newtonov o tom, že teleso keď pôsobí samé na seba, čo je tu ako dôkaz matematický, tak sa nemôže začať pohybovať. Samozrejme, že sa začne pohybovať. Pretože bude zlý zákon o zachovaní energie, to znamená, že zariadenie pracuje s účinnosťou vyššie ako 1, čo tiež dokážeme, alebo je zlý zákon o pôsobení síl, teda o tom, že zariadenie, ktoré pôsobí silou samé na seba, je schopné sa začať hýbať. A to vám následne zase dokážeme pri ďalšom nákrese, ktorý sa už podobá trošku tomu, čo je v simulačnom programe. Takže máme tu tretí obrázok, na ktorom je popisované to isté, čo pri druhom obrázku, akurát, že sú oproti sebe dve závažia na ramenách, máme tu dva zdroje sily po 100 N a takisto tu máme nejakú prepážku, na ktorú narazia súčasne obidve závažia. Myslím si, že nie je problém nechať si vypočítať aj správanie sa celého zariadenia pre profesora fyziky. To sú úplne základné vzorce alebo základné výpočty, ktoré by mali zvládnuť už žiaci v školách základných. A teraz si predstavte, že udelená sila
o 100 N dvakrát mi udelí pohyb celej tejto sústave. Následne tá reakčná sila, ktorá by podľa zákona, ktorá mala posúť opačným smerom, je odvedená o 90 stupňov a nasmerovaná proti sebe. Čím sa vlastne eliminuje, teda sa vynuluje. Zostáva mi tu len nejaká odstredivá sila. Teraz, keby Newtonov zákon o pôsobení síl, teda že jedno teleso, keď by pôsobiť silou samé na sebe, nemôže začať hýbať, keby to platilo, tak musela by táto odstredivá sila vlastne, ktorá už tu nejakým spôsobom pôsobila, musela by vrátiť celé zariadenie presne o toľko, o tú dĺžku späť, koľko išlo dopredu. Keby sa to aj stalo nejakým spôsobom, nejakým zázrakom, že by tam bolo dostatočné množstvo sily, tak potom je tu navyše táto sila, ktorá sa vlastne eliminuje vzájomne a pôsobí na seba, bola by tu navyše. Takisto aj sily, ktoré ešte pôsobia bokom, by boli všetky navyše a zase by vyšlo vo vzorci, keď bol vypočítaný, že teleso sa vráti presne do tej svojej polohy, v ktorej bolo na začiatku pred spustením alebo pred udelením tej sily, tak muselo by sa vrátiť úplne do pôvodného stavu, teda musela by sa tá dráha vynulovať. Čiže malo by sa posunúť smerom dopredu, akčná sila, a tá reakčná by ho mala vrátiť späť. To sa samozrejme nestane. A to vám dokážeme aj v simulačnom programe, a to vám dokážeme aj prakticky. Pri praktickom predvedení zariadenia, ktoré pracuje na tomto princípe, teda že teleso pôsobí samé na seba a je schopné začať sa hýbať, aby sme sa vyhli nejakým podozreniam z toho, že predvedeme nejaký fake alebo nejaký trik, pretože necítim sa byť žiadnym iluzionistom a ničím takým. Použijeme zariadenie, ktoré všetci veľmi dobre poznáte a ktoré vám funguje, len si akorát možno neuvedomujete, že toto zariadenie by sa mohlo dať použiť, alebo princíp toho, ako funguje toto zariadenie, by sa dalo použiť ako pohonná jednotka. Jedná sa o väčšinu mobilných telefónov, ktorých vibračné zariadenie spôsobuje, keď ho máte na rovnej ploche položený ten telefón na nejakom stole alebo na skle, tak spôsobuje, že začne hýbať tento telefón určitým smerom. Určite sa nehýbu všetky telefóny, niektoré sa len trasú, proste vibrujú, ale niektoré telefóny sa hýbu. My vám vložíme do tohto videa jeden telefón, ktorý takto pracuje. S tým teda, že ja som sa pokúšal niektorým pánom fyzikom ukázať alebo predviesť túto vec a spýtal som sa na ich názor. Prvá odpoveď bola, že ten telefón sa hýbe preto po doske stola, pretože stôl je šikmo. Teda, že vlastne sa trasie a ide dolu kopcom. Keď som otočil telefón, išiel opačným smerom, sa hýbal. Na moju otázku, či ide do kopca teraz, tak začali si vymýšľať niečo iné. Končilo to zvyčajne tým, že sa začali odvolávať na to, že pri tomto vibrovaní vzniká nejaká interakcia. Keď sa ich opýtate, aká interakcia, pretože keď sú tu profesori fyziky, tak by vám mali vedieť zdôvodniť, dokonca matematicky počítať, aká interakcia tam vzniká, tak nikto z nich vám to nedokáže. Nikto to nedokáže zdôvodniť, a to z jedného dôvodu, pretože žiadna interakcia tam nevzniká. A keď už som fakt nevedel, akým spôsobom presvedčiť týchto ľudí, tak prišla taká náhoda, že toto zariadenie, spôsob, ako pracuje toto zariadenie, sme urobili alebo vytvorili v simulačnom programe počítačovom, ktorý spracoval pôsobenie fyzikálnych síl. A čuduj sa svete, v simulačnom programe to funguje. Teraz je otázka, či simulačný program je dostatočným faktom alebo dostatočným zdôvodnením fungovania takéto zariadenia. Túto pohonnú jednotku som prihlasoval na úrade priemyselného vlastníctva Slovenskej republiky, kde som bol vyzvaný následne pracovníkom tohto úradu, aby som predložil priemyselnú využiteľnosť takéto zariadenia, a to znamená teda aj funkčnosť, či takéto zariadenie funguje, pretože jednoznačne takéto zariadenie pracuje v rozpore s fyzikálnym zákonom
a na takéto zariadenie nemôže byť udelený patent, kým teda sa nedokáže, že je naozaj funkčné. Teda po dohode alebo teda po rozobratí situácie s pracovníkom Úradu priemyselného vlastníctva Slovenskej republiky sme sa dozvedeli, že na potvrdenie funkčnosti, teda priemyselnej využiteľnosti, postačuje simulačný program, v ktorom zariadenie funguje, tak ako je popisované v prihláške patentovej. Jediná podmienka je, aby sme získali potvrdenie oficiálne od univerzity alebo od výskumného ústavu, že sa naozaj jedná o simulačný program, že sa teda nejedná o nejakú animáciu, ktorú by sme chceli rozvíriť hladinu alebo niečo také. Zdalo sa mi, alebo možno sa vám to zdá tiež dosť jednoduché, predsa nie je problém ísť na nejakú univerzitu a nechať si potvrdiť, že takýto program je programom simulačným, no nebolo to zase také jednoduché. V Bratislave na STU som sa skontaktoval s prodekanom pánom Pecierom, s ktorým som sa stretol, vysvetlil som mu situáciu, že potrebujeme potvrdiť, že simulačný program je simulačným programom. Následne poslal za pánom Šolekom, docentom, ktorý mal vypracovať takýto posudok. Keď som pánovi Šolekovi ukázal v počítači simulačný program a zariadenie, ktoré tam funguje, pozastavil sa nad tým, že zariadenie pracuje v rozpore s platnými teda poznatkami z oblasti fyziky, že nám nepôsobí sila zvonku a hýbe sa v tom simulačnom programe. Takže mi povedal, že ten simulačný program je zlý, alebo to nie je simulačný program. Tak ja som ho požiadal, že povedal som, že zaplatíme, nech si vyúčtujú, koľko teda na tom budú pracovať, aby teda preverili, že či to je simulačný program, alebo to je nejaká animácia. Následne povedal, že keby to bol aj simulačný program, tak bude zlý, pretože to tam nemôže fungovať v tom simulačnom programe. Tak som ho požiadal, aby toto zariadenie nasimulovali v ich simulačnom programe, ktorý majú nejaký vlastný, určite zakúpený za dotácie z Európskej únie. Na čo mi povedal, že v ich programe by to nefungovalo. Tak som povedal, dobre, veď to je v poriadku, to uvidíte, keď to tam nahádžete. A keď to tam nahodíte a bude to fungovať, tak mi vystavíte potvrdenie, že je to simulačný program a že zariadenie tam pracuje. Na toto mi povedal, že keby to aj náhodou v ich programe fungovalo, tak mi nikdy nevystaví potvrdenie, že takéto zariadenie tam funguje, pretože oni sa nepodpíšu pod nič, čo by odporovalo fyzikálnym zákonom. To ma už fakt dostali a keď mi ešte povedal, že oni by upozornili výrobcu programu, že vyrobili zlý program, tak to som mal naozaj dosť. Našťastie ešte existujú ľudia, ktorí neberú fyzikálne zákony ako dogmy, ako by to bolo písmo sväté pre nich. A taký človek je aj riaditeľ výskumného ústavu Spojov-Banskej Bystrici, ktorý nemal problém, keď som sa s ním telefonicky spojil, nemal problém sadnúť si, porozprávať sa. Na stretnutí sme sa debatovali o tom, čo potrebujeme pre patentový úrad. Absolútne bez problémov zadal túto úlohu jednému z pracovníkov výskumného ústavu a zistili, teda vytvorili protokol, v ktorom potvrdili, že sa jedná o simulačný program. To znamená, že my máme dostačujúce dôkazy alebo fakty, ktoré dostačujú na to, aby bol udelený patent na toto zariadenie. Aby vám bolo trošku jasnejšie, čo vlastne toto zariadenie alebo funkčnosť takého zariadenia, čo znamená, tak v podstate ide o to, že takéto zariadenie dokáže zrýchlovať v podstate do nekonečna. Obmedzené to je fakt len konštrukčnými prvkami alebo technológiami, z akých bude konštrukcia postavená. Toto zariadenie totižto tým, že vytvára si silu pohonu, akčnú silu, vo svojom vnútri, teda pôsobí samé na seba, tak je nezávislé od toho, v akom prostredí sa pohybuje, a pretože nepotrebuje sa, aby si zrýchlilo svoju rýchlosť, nepotrebuje pôsobiť na vonkajšie nejaké teleso, alebo nepotrebuje, aby pôsobila vonkajšia sila. To
To znamená, že každým tým impulzom, každým nárazom toto zariadenie vždy zrýchli svoju rýchlosť. Ale toto už nechám na prepočet odborníkom a tak ďalej. My sme sa pokúšali zostrojiť v praxi takéto zariadenia, ale je to dosť nebezpečná vec, sami sme to zistili, nebudem tu spomínať nejaké detaily okolo toho, ale na to, aby sa takéto zariadenie postavilo v serióznej forme, tak je treba už fakt vývojové centrum nejakého skutočne silného partnera. Čo sa týka toho partnerstva, tak určite mnohí, ktorí sledujete naše snahy postaviť generátor na voľnú energiu, určite ste postrehli, že generátor, ktorý v tomto videu odprezentujeme, ako sa skladá, ako funguje, ako má fungovať. Jeho súčasťou je druhý objav, ktorý sa nám podarilo urobiť, a to, že dokážeme využívať zotrvačnosť a odstredivú silu takým spôsobom, že zvyšuje účinnosť generátora, čo zase všetci fyzici, respektíve väčšina fyzikov vám bude tvrdiť, že také niečo nie je možné. Na obrázkoch aj na videu z generátora, ktorý je postavený na báze cyklonového efektu, ste si všimli určite v tých obručiach sú tam fľašky s kvapalinou. Je to štandardná minerálna voda, 15 centov za pol litra. Ale my sme zistili pri praktických testoch, že keď sme na váhu toho celého generátora pridali závažia, tak sa nám radikálne, hovorím radikálne, zvýšila účinnosť. Čo teda sme schopní hocikedy odprezentovať pri akýchkoľvek meraniach, a z čoho už jasne vyplýva, alebo z tých meraní jasne bude vyplývať, že tento generátor funguje presne tak, jak tvrdíme, že funguje a ako popisujeme. My sme ale urobili ešte jednu vec, a to, že my sme skombinovali vlastne ten náš generátor na voľnú energiu, ten s tým cyklonovým efektom, sme skombinovali s pohonnou jednotkou. A síce my sme vytvorili tú pohonnú jednotku tak, aby nám sila, ktorá pôsobí na závažia, pôsobila rovnakým, teraz pomáhali si dve sily a pôsobili rovnakým smerom, a tým pádom nám rotuje celé toto zariadenie. Tu si predstavte v strede, že je generátor nejaký. A odvedená je tá reakčná sila, čiže nepôsobí proti akčnej sile, je odvedená o 90 stupňov a nasmerovaná vlastne na os celého zariadenia. Tým pádom dokonca je proti sebe, kde sa tá sila, ktorá by mala byť reakčná, kde sa nuluje, a tým pádom dostávame práve tú silu. A už v simulačnom programe, v ktorom sme to vytvorili, ten program uvidíte v tomto videu, toto zariadenie stále zrýchluje svoju rýchlosť, otáčky sa stále zvyšujú, až do takej miery, že samotný program simulačný nezvláda spracovať tieto sily a rozpadne sa to v tomto programe. Zase môžete si myslieť, že sa jedná o nejakú animáciu, že sa jedná o nejaký trik, ale tento simulačný program je predmetom patentovej prihlášky. Máme potvrdenie z výskumného ústavu, že sa naozaj jedná o simulačný program, a teda kdokoľvek by chcel spochybniť tieto závery, tak nech si kúpi kalkulačku, po prípade dve kalkulačky. Keby mal podozrenie, že niektorá z kalkulačiek nepočíta dobre alebo je pokazená, a preverí si potom, jak som už názorne vysvetľoval, to pôsobenie síl a z ich smerov, a tým pádom si dokáže z toho vyvodiť, že aj matematicky takéto zariadenie v skutočnosti funguje. Prejdem teraz k tomu, že presadiť takéto zariadenie do praxe je oveľa zložitejšie, než ho vymysleť. Ako všetci vidíte, ten princíp je veľmi jednoduchý. Je to až primitívne jednoduché. Napriek tomu je obrovský problém presviedčať ľudí,
ktoré by mohli nejakým spôsobom uviesť tieto zariadenia do praxe, ten prístup ich je až nepochopiteľný. Ja som sa obrátil na Slovenskú akadémiu vied. Poslal som im prepočty. Ani sa neumúvali sa na to pozrieť nejakým spôsobom. Oni keď zhruba si ste pozrieť na to, že o čo asi sa jedná, absolútne neprepočítavali žiadne dáta, ktoré som im predložil. Zmietli to zo stola. Tam to dokonca vyvrcholilo tým, že ja som podával trestné oznámenie, pretože už je to v právnej rovine, kde boli vyšetrovaní teda riaditeľ Slovenskej akadémie vied, odboru fyziky a dopadlo tak, že policajti vypočuli, alebo vyšetrovateľia vypočuli pána riaditeľa aj toho pracovníka, ktorý ako mal na starosť toto celé riešiť, kde sa vyjadrili v tom zmysle, že také zariadenie nemôže fungovať, preto im nevyplýva ani povinnosť, aby sa takýmito vecami zaoberali, pretože fyzikálny zákon hovorí, že takéto zariadenie nemôže fungovať. Týmto zhaslo, polícia to uzatvorila, vec zhasla. Teraz sme už v inom štádiu, teraz máme podklady preto, aby sme dostali patent na toto zariadenie. No a znovu som, teda zo zákona vyplýva povinnosť, aby som upozornil, že takáto technológia je k dispozícii príslušné úrady, takže oznámil som to, že máme takú technológiu k dispozícii Úradu vlády Slovenskej republiky, takisto Ministerstvu životného prostredia. Z Úradu vlády mi telefonovali na druhý deň, pýtali sa ma, čo s tým majú robiť, to som im povedal, že to je ich vec, ja som si splnil povinnosť, ktorá mi zo zákona je uložená. Takže príslušné úrady sa postavili k veci tak, jak sa postavili, čo sme očakávali, teda čistá ignorácia z ich strany. A teraz riešime celý problém takým spôsobom, že snažíme sa ísť cestou medializácie. Máme nejaké dohodnuté stretnutia s profesormi fyziky, ktorí budú ochotní sa s nami baviť na túto tému. Uvidíme, ako budú vyzerať ich prepočty, ako to vyjde. Samozrejme, že budeme o tom informovať, budeme to medializovať. No a na margo toho tiež som sa rozhodol, keďže máme už aj nejakých partnerov vo výhľade, čo sa týka záujmu o patentové práva a realizáciu celého projektu. Len vznikol tam taký problém nasledovný, že spoločnosť, ktorá robila merania už aj dokonca, ktorá má záujem spolupracovať na týchto projektoch, dali nám takú požiadavku, že odkúpia od nás, ale majoritnú časť patentových práv a tým by sme my stratili kontrolu nad tým, čo sa bude diať s týmto patentom. Preto som sa rozhodol urobiť to tak, že túto ponuku si necháme v zálohe a skúsime to urobiť iným spôsobom. Teda mám na mysli tú medializáciu a budeme pokračovať my vo vlastnom vývoji, teda, pokiaľ nám to prostriedky umožnia a možnosti, tak uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Chcel by som ale, keďže situácia je taká, aká je, teda, že úrady, ktoré by mohli túto technológiu začať využívať a stále majú nejaké pochybnosti, predpokladám, alebo teda absolútne nechápu, alebo si myslia, že si z nich robíme srandu, že sa jedná o nejaký vtip alebo niečo také, tak vymyslel som to tak, že aby nezanikli tieto informácie o možnosti zostrojenia takýchto technológií, či už generátora na voľnú energiu alebo pohonné jednotky, rozhodol sa, že odpredám 10% patentových práv určitému množstvu ľudí. Budeme to riešiť tak, že mnohí už viete, že kniha Rovnica sveta, ktorú som napísal, vyšla v tlači, tak táto kniha vlastne popisuje aj fungovanie týchto zariadení, sú zahrnuté
v tejto knihe. Je to filozofia písaná formou príbehu a podstatou tejto filozofie je myšlienka, že ak je tu nejaké poznanie, ktoré má byť univerzálne a pre každého priateľné, tak musí byť aj pre každého pochopiteľné. Recenzie na knihu sú naozaj dobré, zatiaľ som sa nestrelil s nejakou negatívnou. Bolo predané, prvé vydanie bolo rozpredané v náklade 500 kusov, teraz sa predáva druhé vydanie v náklade 1500 kusov. Knihu je možné zakúpiť v knihkupectvách, je normálne na pultoch v predaji. Ale čo sa týka tých patentových práv, ja som na Facebooku vytvoril skupinu Klub 2012, kde všetci, ktorí sa tam prihlasujú do tej skupiny, sa automaticky podieľajú na 10% balíku patentových práv na patent generátora na voľnú energiu, ak sa podarí teda dotiahnuť to do úspešného patentovania. S tým teda, že dnes, 4. novembra 2013, uzatváram voľný vstup do tejto skupiny a ďalší podielnici na tom 10% balíčku patentových práv budú zaraďovaní do tejto skupiny, alebo nebudú do tejto skupiny zaraďovaní, ale proste budú podielníkmi na 10% tým, že si zakúpia túto knihu buď prostredníctvom slobodného vysielača, alebo priamo u mňa. Ale skôr by som, ak sa nekomplikovalo priamo u mňa, ja tu napíšem na mňa kontakt, kto by mal záujem ma kontaktovať, kto by mal záujem sa stať podielnikom na týchto patentových právach. A jedná sa o to, že každý, kto prejaví záujem, tak dostane certifikát, na ktorom bude jeho meno, s môjim podpisom ako pôvodcom vynálezu a prihlasovateľom. A video s obrázkami, ako si zostrojiť takýto generátor svojpomocne, je k dispozícii. Neodporúčam to síce doma, aby ste to stavali, pretože je to dosť nebezpečná záležitosť, to je jedna vec. A druhá vec je tá, že dáta, ktoré máme dodať tak konštrukčne, toto zariadenie nemusí vydržať. Tie rýchlosti, ktoré by to malo dosahovať, napríklad tento konkrétne pri 11 kW by mal mať 750 otáčok, čo je pri tejto konštrukcii, neviem, či je to možné, či sa to nerozpadne a tak ďalej. Čiže ono vyžaduje si to ešte vývoj a tak ďalej. Ale každý má k dispozícii obrázky, svoju vlastnú predstavivosť, kalkulačku, stačí si prepočítať a tak ďalej. Podstatná záležitosť u tejto veci je tá, že pridaná váha po obvode rotujúcej časti zvyšuje účinnosť. Aby som to tak obrazne povedal, tak pri váhe 20 kg celej rotujúcej časti toho tunela, ktorý vidíte rotovať, tak pri 240 otáčkach, keď sme zaťažili generátor odberom, klesli otáčky na 120 za minútu. Následne sme pridali 15 kg váhy, tak ako ste videli v tých obručiach po obvode. A pridali sme 15 kg a dosiahli sme 192 otáčok pri tom istom vstupe energetickom. A pri zaťažení generátora nám otáčky klesli len na 180. Čiže z 50% v prvom prípade klesli otáčky len o necelých 6% v druhom prípade. Čo je tak markantný rozdiel, že každý len trošku objektívne zmýšľajúci človek si dokáže prepočítať, čo to znamená a kam táto cesta vedie, čiže to pridávanie tej váhy po obvode. To je ten ďalší objav, ktorý som spomínal na začiatku, že dokážeme v praxi kedykoľvek odprezentovať a predviesť, že je možné využívať zotrvačnosť takýmto spôsobom, spojenú teda so stredivou silou, aspoň u nás to takto spájame a takto sme to namerali.
Čo sa týka tej knihy, k tomu by som ešte povedal toľko, že kniha ako taká je oveľa dôležitejšia možno, že pre ľudí, pre vás, ako celý generátor alebo pohonná jednotka. Pretože keď si zoberete, určite zo skúsenosti viete, že človek je tvor taký, keď nejakým spôsobom získa niečo, po čom túžil, tak postupne nastupuje akýsi zvyk na túto vec a už mu nie je také vzácne to, čo dosiahol. A zase si stanoví nejaký ďalší cieľ a keď ho dosiahne, tak zase nastupuje ten istý kolobek vlastne, zvyknem si na to, napríklad kúpim si nejaké auto nové, zvyknem si na ňu, už ma tak neláka, chcel by som iné auto, nejaké lepšie, zase postúpim, kúpim si to lepšie auto, zase si nám zvyknem a tak ďalej, čiže človek stále by chcel viacej a keď niečo dosiahne, tak sa s tým dosť rýchlo uspokojí a zase má nejaké ďalšie vyššie ciele. Rovnica sveta je práve o tom, že akokoľvek budete bohatí alebo mať nízke náklady, čo sa týka životných nákladov na bývanie, na stravu a tak ďalej, tak stále vám to nezaručuje to, že budete šťastní. Aby ste boli šťastní, tak musíte poznať podstatu bytia, podstatu celého toho, prečo sme tu, na čo sme tu a kam to celé speje. A na to práve dáva odpovede rovnica sveta. Myslieť si o tom môžete, čo chcete, ale apelujem na to, že tie matematické prepočty, ktoré sme robili na začiatku, by mohli aj skeptikov presvedčiť o tom, že toto je tá správna cesta, že fyzika, ako ju dnes poznáme, už nemá opodstatnenie, pretože sa zakladá na záveroch, ktoré vo svojom čase, vo svojej dobe, možno, že mali opodstatnenie, aj keď boli mylné, ale svet doteraz podľa nich fungoval a vidíme, kam celý svet speje. Takže bavíme sa o energii zadarmo, bavíme sa o doprave alebo o pohonnej jednotke, ktorá dokáže to, čo dnešné pohonné jednotky nedokážu a nikdy by aj nemohli dokázať v takom stave, akom sú. Takže toto a mnoho ďalších informácií, ktoré vyčítate z tohto videa, ešte viac ich vyčítate z tej knihy, to by som chcel povedať. No a na margo tých inštitúcií, tak počítali sme s tým, že budú takto správať alebo takto budú reagovať na poskytnuté informácie. A ja si myslím, že je na vás, na ľuďoch, či sa nejakým spôsobom k tejto danej problematike postavíte alebo nie. Máte tu šancu osloviť príslušné ministerstvo životného prostredia, pretože to je kompetentné, a vyžiadať si od nich, aby vás informovali o tom, prečo nezačali riešiť takúto technológiu, keď dostali k tomu podnet, ale jednoduchým spôsobom odignorovali túto vec a tým vlastne oni porušujú zákon, pretože ak niekto má možnosť zabrániť škodám vznikajúcich na životnom prostredí spalovaním fosílnych palív, čo sa teraz deje, a tá možnosť tu je, pretože tu máme generátor na voľnú energiu, a neurobí tak porušuje zákon. A vám, konkrétne občanom Slovenskej republiky, ústava garantuje právo na priaznivé životné prostredie, takže vaše základné ľudské práva sú porušované ignoráciou pracovníkov Ministerstva životného prostredia. Ak teda máte záujem niečo s týmto robiť, tak nech sa páči, nájdete si kontakt na Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky a požiadajte ich o to, aby vás informovali, prečo nevenovali dostatočnú pozornosť a nepreverili túto technológiu oni oficiálne. To je zatiaľ všetko, čo som chcel k tomu povedať.